V nedzeľu, keď bol familijný deň, bolo najväčšie navšteviteľov. Medzi tým za vykladačov najúspešnejší robotní dni, keď prichádza praví kupci. Iziše mi že še vekši sajam, veľa z techniky. Техніка досить дорога. Većina ljudi, ktorí mocnejší už nakúpili mašiny, to tí, co nemajú, češko bude kúpiť nejakú modernú mašinu, ktorá veľa peniazy košta. I dneska vše menej je z roboty, da še vypláca to tí mašiny, bo im vysoká cena. To bi dajakí krediti za mladih, oni pripadajú bezpovratni. Češko to i vraciť, i PDV, i všetko to pripovetkali. Znači, to bi trebalo dati s mladim, beskamatno, 50% učešće da uplaci, da nič ne gleda, već da ne hodzi. To bi bilo rešenje. A tak, to becunka, to bar Češko. Poneže Ministerstvo poljoprivredy otvorilo možlivosť subvencionovania poljoprivrednej mechanizácii, veľi porasty vychasnujú tú možlivosť, že by na výhodnejší spôsob obnovili starú mechanizáciu, aj trgovci budú zadovoľní.